Je pondelkové ráno a my našu dnešnú cestu zahajujeme pohľadom na Pivské jazero. A už sa musíme pohnúť, Cicamica uteká, pretože vpravo sa blíži nákladné auto a nechceme sa po tejto kľukatej ceste za ním a za smradom z výfuku hore motať, lebo to ešte nás čaká hodný kúsok cesty, kým sa dostaneme na samotné sedlo Národného parku Durmitor. Počasie máme pekné, samozrejme sme si ho aj takto naplánovali, že vtedy teda nepočasieme cestu, takže je nejakých 14-15 stupňov, ale teplota bude stúpať, lebo s stúpajúcim slniečkom nám bude aj teplota stúpať. Čaká nás niekoľko kilometrová cesta ešte hore, nie je to až tak ďaleko. Čas sme už prešli tými tunelmi, ani som to nestihol nakrúcať, nahrávať. A po ľavej strane, alebo teda pri tom útese je vidno Pivské jazero, no ale je vidno, len bolo by vidno, keby som dal hore kameru, ale som ho zabudol vyhnúť hore, lebo sa sústredím na cestu, keďže idú oproti aj autá. Nikdy nevie človek, kedy natrafí, lebo aj nie je vidno dopredu niekde v tých zákrutách, takže treba dávať pozor. Kým nevídeme hore, no potom už to bude také lepšie, lebo bude väčší výhľad na tom samotnom, alebo v tom samotnom sedle. I keď aj tam samozrejme budú nejaké zákruty, a tiež bude treba dávať pozor, lebo cesta je úzka a nie sú tam nejaké miesta na vyhýbanie veľmi a navyše strmé zrázy, tam spadnú, tak to ďakujem pekne. Cesta inak prekonáva dosť slušnú nadmorskú výšku, pretože kde sme boli na prenocovaní v Plužine, tak tá leží, alebo tá obec leží vo výške 700 metrov zhruba nad morom. No a najvyšší končiar, alebo teda najvyššie miesto, kde sa dostaneme s motorkou, leží vo výške vyše 1900 metrov. No a samotné toto stúpanie je to najstrmšie, aké na ceste čaká. Sa nachádzam v samotnom sedle nejaký čas, zapol som kameru až pred chvíľočkou. No ten Národný park Durmitor má rozlohu okolo 390 km štvorcových, je súčasťou Dinárskych hôr a v okolí toho masívu tečú rieky Tara, Piva a Komárnica. Dokonca rieka Tara vytvára najhlbší kaňon v Európe s hĺbkou 1300 metrov a po Grand Canyone USA je vlastne druhý najhlbší na celom svete. Je obľúbená aj na rafting, na turistiku, má kryštálovo čistú vodu, dá sa dokonca piť priamo z rieky. Na rieke je aj taký ikonický most Ďurďeviča, ale tam sme sa už nedostali, nevybrali, lebo je tam uzavretá cesta, kde sme sa museli potom vrácať naspäť, takže to sme si buď nechali niekedy na budúce, alebo proste bohužiaľ sa tam nepozrieme. Park Durmitor je národným parkom a od roku 1980 je zapísaný aj na zozname UNESCO ako prírodné dedičstvo a v podstate chránený je ešte v bývalej republike Juhoslávia od roku 1952. Čo sa týka flóry a fauny, tak sú tu prevažne ihličnaté lesy. Niektoré stromy sú staršie ako 400 rokov. No a lesy obývajú medvede, vlky, rysy, diviaky, dokonca sú tu aj kamzíky. My sme samozrejme už v sedle, takže už sme tú časť, kde sú lesy prešli, to je nižšie položené a my sa už blížime tým
ikonickým dvom štítom. Nazývajú sa šlieme alebo dvojný vrch a týčia sa až do výšky 2455 metrov. Sú to ikonické, doslova ikonické štíty, každý sa tam fotografuje, je tam aj rám, budeme to vidieť aj na našom videu, aj my sa tam samozrejme odfotografujeme, takže sa na to už teraz tešíme. Stay. Okay. Moment. Тут 2 až? 5 euro, 1%. 10 euro. 10. Thank you. Good day. Pamiatka. No. Zoberieme. Si vyberiem aj ja telefón. Toto vypnem. Tak konečne sme navštívili dormitor. Vstupné sa vyberá 5 euro na osobu, takže 10. No ale to je tu proste nádherné. Tu treba prísť, tu sa dá aj na videu pozerať, ja som tak pozeral, ale to treba prísť a vidieť na vlastné oči. V okolí samotného dormitoru už sú aj vybudované hotely, penzióny, chaty, kempingy, agroturistika a taká stredisková obec alebo strediskové mesto je Žabliak. My tam do neho smerom na Žabliak nepôjdeme, pôjdeme už smerom potom na Nikšič a smerom k moru. No Žabliak je práve známy tým, že je to také východiskové mesto, kde sa mnoho turistov ubytuje a za posledné roky vyslovene tam vybudovali mnoho hotelov, je tam mnoho súkromných penziónov, takže ten turistický ruch v celom dormitore neuveriteľne za posledné roky sa rozrástol. Otázkou však je, či ten turistický ruch, ktorý sa tak rozrástol, bude aj zvládnutelný jednak tými komunikáciami, ktoré sú tu veľmi úzké a ja si neviem predstaviť tú premávku v dormitore v letnej sezóne a najmä cez víkendy, keď tu sú aj domáci zrejme, aj Černohorci a samozrejme aj z okolitých štátov turisti, lebo dneska je pondelok, je pracovný deň mimo sezónu a je tu pomerne aj tak dosť. Navyše letná sezóna je tu pomerne krátka, pretože v Žabliaku a v tom okolí býva sneh často od októbra až do konca mája. Ja som osobne videl niektoré videá cestovateľov, kedy ešte v júni bolo popri ceste normálne kopy snehu, len bola vlastne prepúhovaná časť cesty, aby si dalo prejsť. Na teplote sa tu pohybuje v lete okolo 15-25 stupňov, teraz máme 17 stupňov, ako ukazuje teplomer na motorke, takže tá sezóna nie je ani dlhá. Otázka je, ako je to tu v zime, to som ani nezisťoval a ani neviem a ani som to nevidel na nejakom videu, či tu sú nejaké vleky, tak zrejme tu nie sú v tejto časti, ale možno, že niekde v tých okrajových alebo v okolí Žabliaku aj niečo bude. Sme v podstate zišli z tej náhodnej plošiny na také predhorie, tu už je aj agroturistika, sú tu rôzne chatky, je zariadenie rekreačné, vidíme koníkov, že tu sú jazdci na koňoch, takže už to tu začína viac menej žiť. Aj my sa už blížime vlastne ku koncu tejto komunikácie cez sedlo dormitor a čaká nás križovatka, kde budeme odbočovať na Nikšič, to je jedno z väčších miest po ceste, ktoré nás čaká smerom na Sarajevo, teraz smerom na Podgoricu a potom k moru. Čo je veľmi dobré, sú tu kvalitné cesty, to som ani nečakal, že až také kvalitné cesty s výborným asfaltom.
tu budú v tej Čiernej Hore, pretože čo som pred pár rokmi pozeral niektoré videá alebo dokumenty o Čiernej Hore, tak to bolo ešte veľmi veľa rôznych prašných, takých nespevnených ciest, takže to klobúk dole, čo tu vybudovali. Aký je radosť ísť po tejto ceste. Človek sa pozerá vpravo, vľavo, všade sú nejaké pohorie, nejaké vrchy, hory, väčšinou už vápencové, takže cesta je tu veľmi pekná, je sa ozaj na čo pozerať. Tak nechám cestu plynúť a my sa môžeme dívať na okolitú prírodu. Máme za sebou Podgoricu, hlavné mesto, to sme prebehli obchvatom a po ľavej strane vidíme Skadarské jazero. To je vlastne, zdá sa mi, že dokonca najväčšie jazero na Balkáne. Má 370 km štvorcových, dokonca ako píšu údaje o ňom pri vysokom stave vody na jar až 530 km štvorcových s priemernou hĺbkou 5 až 8 metrov. Toto jazero vlastne z väčšej časti patrí vlastne Čiernej Hore a z menšej časti patrí Albánsku. Jazero je napájané viac menej nie prítokmi, ale podzemnými krasovými prameňami. No a odtok zabezpečuje rieka Bojana, ktorá tečie do Jadranského mora. Je to vlastne aj národný park Skadarsko jezero od roku 1983, keďže tu žije tu množstvo druhov vtákov, množstvo druhov rýb, kapor, úhor, šťuka, plotica, flóry, lekna. To aj vidno, keby sme sa na to bližšie pozreli, bolo by vidno, že hladina je pokrytá leknami. A už sa pomaličky blížime k poslednému tunelu a cez Starine a vlastne odtiaľ už vyjdeme vonku na pobrežie Jadranského mora. Konečne. A more sa nám už objavuje a pomaličky aj mesto Sutomore, ktoré vlastne je prvé mesto pri mori, ktoré navštívime. No a neskôr za ním už je aj náš cieľ, mesto Šušáň, kde budeme ubytovaní a kde strávime 4 dní. Došli sme do mestečka Sutomore, je to mestečko medzi mestami Budva a Bar, takže patrí takisto medzi veľmi navštevované destinácie. No a my pomaličky budeme sa blížiť už našemu hotelu, takže už len cesta po pobreží, ktorú si môžeme vychutnať a ohlásime sa už z ubytovania.
A už sa nachádzame v našom cieli, v mestečku Šušan. Je to také malé prímorské letovisko a predmestie mesta Bar. Obľúbené je najmä u rodín s deťmi a takých dôchodcov postarších, ktorí majú radi pokoj, nie nejaký cirkus nočného života. Takže my tu budeme ubytovaní 4 dní. Ubytovanie máme. Pomenšie izbička, kúpeľňa. No. Výhľad na more. Takže na tie 3 dní celkom fajn. A ešte si pozrieme náš hotel aj z výšky, lebo na streche hotela by mala byť nejaká kaviarnička alebo nejaké posedenie. A ako vidíme aj je, a tam musí byť nádherný výhľad na celé mestečko aj na samotné more. No tak sme sa vybrali na obedík, na prechádzku. Tu je také miestne korzo. Môžeme korzovať. Korzuješ? Shopping. To je na more. Nejaká veľká loď. Neviem, či dneska nebude aj taká prehánka, lebo sa to tu zdráka z hora. Uvidíme, teplo je fakt, aj nie je horúco, je akurát dobre. No a ešte sa pôjdeme tak najesť. Zajtra do obeda by malo byť pekne, ale po obede už asi prídu nejaké búrky, takže predposledný deň pri mori musíme potom zajtra využiť, lebo už v daždi nič, len potom už sa vybrať na cestu domov. Máme bazén pri hoteli. No, bazén, taký bazén s teplou vodou skoro. Balkán, tu neplatí žiadne obmedzenie, tak, aj skútre behajú. No, tak tam tie oblaky už veľmi nevyzerajú vábne. No uvidíme, pokiaľ to dojdeme, potom sa vrátime naspäť a dáme si niečo dobré. Napríklad rybaciu polievku, ja sa na to teším. Takže toľko zatiaľ. Treba si vybrať niečo. Ale čo? Ale čo to bude? Jedna čačka lepšia jak druhá. Toto tu ešte je celkom zaujímavé. Ktoré? No, toto vrchné. To ešte je také pekné. To by som bral. No. Bereme. Tak, bereme. Tak ber. Ja končím s kamerou. No, tak nakupujeme. Burek v taške. Pekári, ešte nejaké ovocie a bude. A na záver niečo, čo sme si dali pod zub, tak sme aj sfotili a potom už len nejaké zábery z mobilu. No, tak tu sme. 100 metrov od hotela máme pláž, more. Žiadna červená vlajka, krásne Jadranské more. A radosť aj